radi a chceli sa vziať. V minulosti to však také jednoduché nebolo a všetko malo svoje pravidlá. Mládenec si musel svoju milú vypýtať od rodičov. Inak to veru nebolo ani v Krivanoch. To vám už prichádza ukázať domáca dedinská folklórna skupina Krivany v pásme Spitoviny. Haňo, vy coška nové, až nové u vás bude. U
Už idu, už idu. Kto ide? A pitače, pitače. Jedina ruku ani meni, ta preči. Od kubi palka? Od kubi palka, hej. Hej. Švilju som vozil do harčaru Matisa do Torisi, do Kornáza, že hukala. Už mám tého hukania tých Kornázov dosť. Buďaš cicho. Ach, do veľkého, pre veľkého bohatstva, že toto tvoja malinka vída. Tak keby to, že i mojej Helenke tak trafilo, no ale nie každý, že narodzi v čepcu. Hej, i v suchej chorosti. Však uvidíte, jak pokašľuje. Sluchaj, Hančo, však i Gernátov za vašu malinku chodil, však to od krásy balobek bol. To co, už z toho nič? I tamce, Gernátov chudobíňa, širota, nima roľa, ani kolo chyži plota. Ta ty byš i mala sumene za takého dzecko dať. No ta nie, nie. Voľno, voľno. Pochlíšky. Na veky až na veky. Tak jak som mne poberšoval, tu také rachunky z kalendára vybíram. A čo už by ste razy dobre ľudze, čočka nové až nové terem tete. My ľudze podražne, chodzíme cestami, jak krajinskej, tak z cirkevnej vrchnosti z radosti nime. A my še doznali, že tu čo nachodzí jeden prekrásny kvitek rozmarino, vyvolený z šerca jedného posvieho mladenca. Tak povedz si dobre ľudze, či je to pravda, abo nie. Pravda, pravda, ale táto nerozmaria. Tady to čista byla spanila lelia. Ja kažka prihruba už to ta lelia. Tady prihruba či nie prihruba, však my sebe ju pestujeme jak najkrajší kvite. A či ju budeme presadzovať, táto len pán Búh všemohúci zna. Poznaj nad tým už nič tajné, zna to švedký Búh, že tu, nada co sluci šuhaj, od Kuby Falka Juski Ondo, syn a hejže od Pašti Vodina i Boha, všeho gazdi v obci, že v dlhšej časi schodi vstupli komu dzivečku pod silu. To, dzivečku, do ktorého sme teraz pod svého domu, do ktorého sme spročili. Raz ich dobre v ľuze videli, za maču mača studňu, raz za hricu vidia stodolu, za jazdy v listu, v dolku, a i tu zapornávaj svojim sympáciom. No to je tak. Joj, no tak je tak, ale z dobre ľudze, ta sebe u nás v ovom šednice. Ešte nieči dáme, ešte vera nie. Bo ešte neznáme, na čím stojíme, že sme sebe šedli. Ešte nie. No, a to my to te kertíši, co sme prišli, ten váš piteček presadziť. Ale pitek je treba presadziť, a mu treba žemi. Kdyby v novým rajtoku mě zahynul. Tady já sebe myšlím, Kuby Palku, že u tebe žemi až přes příčiny. Tebe jen treba robotnicu. A ty na ostatek znáš, že já okrem Marinky mám ještě pět mladších dívčata. A i tého Kuba, neruhače Bohu, co ho, jak dzecko kurňavý vítr prešel pod stříču hůru. Tady som rád, že Búh i svet zná o tým, co všetko ja mám. Ale teraz si nám z Gravčačku poviem, či še pohnívaš, či nie, že tebe do teho nič. Jak i mne do teho nič, že ty máš ešte 5 divčata a jedného portáka. Táto prepitujem, trebalo mať tu, a nie tu. Tu rým tete! Daj mu Bohu, daj. Nezabil. Kúkaj, ja mám len jedného a robek jak piga. To švedca súci, poctivý, poradný. Ta, a či moja zivka neporadná, teren tete? Bože, varuj, ja nevarím. Len teda varím, že jeden a každý otec, keď zivku vydáva, tam má znať, co še zivku dáva. Terem tete. No, už
Пусть мене по супермаркам коничинка. Тобто не можем. Собісом кармил. На утре на матикове груля були, ага. Цалу зиму сом гвозил гнуй на кобуле, зеби сом житко почал. Но не можем, терем жете, но раз не можем, но. Ну, да, кед ви не наце, ушмину под сибермарком, краву бомбую, утро на матикове, без груи плата, та себе можете свою маринку до сойлиц, до капусти, до бочки, а више можете зьоженіць. Терем тете. Тихо, не гуч. Я їм зараз повім свою. Та ми будемо мось мали. Ну а що? Ну? Ах, Боже, Дрівко би тебе побило за мою ванку. Та он повім, що... Та що? Та я ці укажем, ти швінське футро горіло єдно. Видіться добре, люзе, не мав сам правду, маку не ласку. Пий, ганьба, стид, та уж і по дяйстре, уж і по ролю. Ну, видиш, славний газдо, писачу, та терас...